motorovou bílou English Open v roku 2016. Druhé miesto na súťaži Ice Fantasy v Rusku v roku 2015. V minulom roku sa umiestnil na druhom mieste na súťaži ESO Cup 2017. And James Tuttle sa sochárstvu venuje už od detstva a rád pracuje so širokým spektrom materiálov, ako je ľad, hlina, drevo, polystyrén, penáce, ruské farby a tak ďalej. Let's welcome the competitors from Wales, Danny Thomas and James Tuttle! Samotička, ako ľudička, čierna kolena. Zatiaľ ti sa život ako pieseň, smutná dlhá jeseň. Dostivé roky, odpocuj a popu. Kolíše sa nudá, tvrdci prdka. Samotička, tvoja jedničička, ako ja pomadá. Tento milovaná, ten sa má nepekto. Ten milá neštrivka, kráve hodná, hodná veľa. Thank you.